Ráno na hlas. Ranný podcast spravodajského portálu Aktuality.sk. V štúdiu mám sociálneho antropologa Juraja Buzalku z Univerzity Komenského. Vítajte. Dobrý deň. Povedzme si na úvod, čo je to sociálny antropolog, čomu sa vlastne venujete, aby bolo každému jasné, že na čo vlastne máte kvalifikáciu, k čomu sa vyjadrovať. Tak zaraďujeme sociálnu antropológiu medzi sociálne vedy, alebo sociálne vedy, ktoré možno z tejto strany hraničia s humanitnými disciplínami, ako je napríklad história, možno najbližšia nám je etnológia, tá je známejšia u nás v našich zemepisných šírkach. A sociálni antropológovia sú dnes najviac rozlišiteľní tým, že kladú veľmi veľký dôraz na dlhodobý terénny výskum. To znamená, že niekde žijú s nejakou komunitou a snažia sa pochopiť jej fungovanie v ich vlastných nejakých pravidlách, normách, správaní a tak ďalej. Takže v podstate toto je moja práca, chodím medzi ľudí, zháňam si peniaze na dlhodobý terénny výskum a potom o tom píšem. Áno, ale ktorých ľudí? Lebo uh, viem, že toto napríklad sa dá robiť, ja neviem, že s romskými osadami a tak. vy ste teraz napísali knihu, ktorá sa volá Postsedliaci, slovenský ľudový protest, je to o slovenskom vidieku, čiže vy chodíte na slovenský vidiek do slovenských dedín a tam skúmate ľudí? Takto, pôvodne ten antropolog mal cieľ realizovať výskum niekde veľmi ďaleko a študovať tých iných nejakých veľmi rozdielných ľudí od seba práve preto, aby dokázal odpozorovať a analyzovať vlastne tie parametre ich spoločnosti a kultúry. Postupne sa to samozrejme menilo a dnes je normálne, že antropológia robia terénny výskum ja neviem, v mestách, v moderných spoločnostiach, ako je aj tá Slovenska, alebo napríklad na chodbách Európskeho parlamentu. Ja konkrétne sa venujem výskumu sociálnych a politických hnutí, čiže ma zaujíma, ako a prečo ľudia sa buntujú, alebo ľudia protestujú, prečo prejavujú nejak svoj viac ako politický názor. Čo znamená ten názov postsedliaci? Prečo ste to nazvali takto? Tak to je taká dlhšia geneza môjho záujmu o sociálne transformácie, lebo ja sa venujem tým sociálnym a politickým hnutiam vo vzťahu k tomu, ako sa mení tá spoločnosť, v ktorej žijeme a najmä v poslednom čase sa venujem spôsobu živobytia, ako je náš materiálny svet a spôsob zaobstarávania živobytia spojený s tým, aké máme hodnotové... Preferencie, ako sa správame, povedzme, v tej politickej aréne, ako to súvisí s našimi nejakými sociálne organizačnými parametrami našej spoločnosti a tak. Skúsme byť už konkrétni, že teda ako uh, tieto veci súvisia. No uh, a prečo? Ste vlastne nazvali tú svoju knihu a ja už som teda veľkú časť z nej aj prečítal, čiže viem, že uh, aj veľkú časť slovenského ľudu ste nazvali postsedliaci. Teda to, čo som sa dočítal ja, aby som úplne konkrétne nadviazal, bolo, že mnohí. Slováci aj presťahovaní do miest sa vlastne stále správajú ako vidiečania aj v tých mestách. Čo ste tým mysleli? No v princípe som sa na to pozrel e, historicky a povedal by som, že posedľaci sú veľmi moderní ľudia, dnes sa sami seba nazývajú Slováci, ktorí ešte generáciu alebo dve späť boli roľníci, alebo nie oni, ale ich predkovia boli roľníci. A roľníkmi boli v našich zemepisných šírkach, bola drvia väčšina populácie, 90-95% ľudí sa živilo prácou vlastných rúk na pôde. A toto tu trvalo asi tak 5000 rokov, čiže 5000 rokov znamená, že to ešte ani e, nejaké bláznivé mýty o svetoplukoch, slovania boli nejakými genetickými informáciami na brehoch Dnepra možno ani neexistovali. Čiže tá agrárna kultúra je niečo o mnoho dlhodobejšie a to sa mi zdalo ako veľmi zásadné pre nás v našich zemepisných šírkach v stredovýchodnej Európe, pretože my sme sa modernizovali len povedzme dve, tri generácie dozadu, modernizovali v zmysle, že sme prešli na priemyselnú spoločnosť a tá priemyselná spoločnosť vlastne bola sovietského typu a preto hovorím, že tie pozostatky toho agrárneho života, to, čo my považujeme za morálne, spravodlivé, dobré, politicky významné a tak ďalej, má korene v agrárnej spoločnosti. A že vlastne, napriek tomu, že používame moderné technológie, internety a cestujeme po celom svete, tak máme nejaké hodnotové nastavenie, ktoré je moderné, ale má tento postagrárny charakter, som to nazval. Čiže keď niekto povie, že zabudli sme sa v 19. storočí, tak vlastne tým hovorí toto isté, čo hovoríte vy, že my sme tu vlastne ešte mentálne v tom agrárnom svete mnohí alebo čiastočne? Nie, nie, nie. Vôbec si to nemyslím. My sme v 21. storočí, my sme všetci moderní, ale sme moderní trošku inak, ako sme mali zvyk na základe nejakých zjednodušených modernizačných teórií uvažovať. To znamená, že my sme samozrejme moderní, my sme porovnateľní s inými modernými ľuďmi na Zeme guli ale jednoducho tie naše hodnoty sú moderné inak, tak by som to povedal najjednoduchšie a preferujeme možno iné parametre alebo iné symboly ako povedzme ľudia, ktorí žijú v spoločnostiach, ktoré sú skôr industrializované už len v susednej Českej republike alebo aj v Poríni alebo na oboch brehoch Ameriky Atlantickej, teda Spojených štátov alebo v Južného Anglicka. Čiže to sú také skoro spriemyselnevané krajiny a ja hovorím, že vlastne tento pozostatok tých agrárnych čias ako vplyvňuje veľmi to, ako sa správame politicky. Poďme do toho naozaj už konkrétne, pretože čo ste vlastne naozaj mysleli tým, že čo najkonkrétnejšie, že sa aj v mestách správame stále ako z vidieka, ako si to máme predstaviť v bežnom živote človeka. Je to naozaj len to politické rozhodovanie, že máme tie hodnoty našich prá starých otcov, alebo je to aj nejaký konkrétny každodenný život? No určite áno, práve ten každodenný život, ten je o mnoho možno dôležitejší, alebo minimálne rovnako dôležitý ako to, že mnohí politici alebo mnohé učebnice u nás nás prezentujú ako rurálny národ. Hej, to už, povedzme, od štúrovcov sme definovaní takýmto rustikálnym spôsobom a toho sa zubami nechtami držíme. Ale ja hovorím, že to je zložitejšie, komplexnejšie. Práve, že to súvisí s tým, ako sme sa modernizovali ako spoločnosť počas socializmu, počas štátneho socializmu, kde vlastne sme prechádzali takým sovietským typom modernizácie, industrializácie. Čo to znamenalo? No, znamenalo to napríklad to, že v dedinách vznikli fabriky, ale neznamenalo to, že aj mestský život sa akoby v tých dedinách prejavil, že začalo sa, individuálnejšie, začalo sa individuálnejšie fungovať. Samozrejme, ľudia boli nezávislejší, ale tie zvyky, povedzme, po všichte, na záhumienku, alebo vo vzťahu k nejakému rodinnému životu, k spôsobu hospodárenia v rámci širšej komunity, ako je nejaký jednotlivý spotrebiteľ, ktorý kalkuluje v supermarkete, čo si kúpi, tak to vlastne všetko sa menilo inak, ako sme si doteraz predstavovali. Nie ani nejak kolektivisticky versus individualisticky, ale proste inak. Na základom agrárnej spoločnosti a agrárnej ekonomiky bolo rodinné rolnícke hospodárstvo, samohospodárne. To znamená, na to sa nabalovali ako vzorce nejaké vzájomné pomoci, lojality voči svojim členom komunitného života aj vo vzťahu k okolitému svetu. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže toto všetko podľa mňa sa preneslo aj do miest, hlavne preto, že ľudia, ktorí prišli do miest, to sú, povedzme, generácia našich rodičov, starých rodičov, dajme tomu tých 60 -tých, 70 -tých rokov. Bratislava, vieme napríklad najväčšie slovenské mesto dnes, mala okolo 130-140 tisíc obyvateľov okolo vojny, ak sa nemýlim. A teraz a za... sa to zoštvornásobilo. Aby som vás už skúsil konkretizovať z toho každodenného života do tej aj politickej roviny, tak vy ste vlastne povedali takú vec, ktorú v tej knihe rozvíjate, že je to taká tá lojalita k vlastnej skupine, ktorá je pre týchto postsede, ako, ako ich nazývate, charakteristická. A vy ste to tam aj pomenovali tým politickým pojmom, že naši ľudia, že títo naši ľudia, ktorí majú túto ako keby klanovú mentalitu, tak vlastne vďaka tomu volia inak, správajú sa inak, nielen ja vo voľbách, ale teda aj v tom politickom živote, že napríklad na politické strany sa nepozerajú z nejakého ideologického hľadiska, ale čo mi prinesie členstvo v strane? Určite, určite aj má to tento parametr, ale takto asi sa správajú v politickej strane alebo vnímajú aj ľudia povedme, v industriálnejších krajinách alebo skôr industrializovaných krajinách aj na západe, to by samo o sebe nebolo problém. Ja tu skôr vidím problém také, takého nedostatku sankcie alebo akoby takého konfliktu medzi deklarovaným povedzme, morálnym poriadkom a tým reálnym stavom. To znamená, že my vieme, že povedzme, oficiálna morálka je taká a taká, povedzme, korupcia je zlá, e, kradnúť sa nemá a to samozrejme hovoríme, ale iba keď je to akoby spojené s našou komunitou, povedzme, nazvime ju hej, že keď to urobí sused, tak to sankcionujeme, ale v tom ako takom širšom vesmíre tam nie sme takí dôslední a vyplýva to podľa mňa najmä z toho, že tie vzťahy sú medzi nami také trošku personálnejšie, nevieme si povedať do očí a ani to nie je dobré v tých osobných vzťahoch, aby sme niekoho neranili, neublížili mu. Čiže tam vlastne vymáhanie vlastných pravidel nám robí problém. Čiže keď nejaký, ja neviem, volič má pocit, že Fico je náš, tak mu odpustí aj určite. to kradnutie? Určite. Kradnutie určite mu odpúšťa, však to vidíme na volebných preferenciách. Ale možno ešte je tam jeden faktor, taký pozagránny, ktorý by som spomenul, to je symbolická rovina politiky. On mu dokonca... On od neho chce a vyžaduje, aby sa správal ako nejaký taký feudálny pán, aby mal, ja neviem, prístup k krásnym ženám, aby mal luxusné autá, aby žil na nejakom takom bonapartovom vršku v obrovskom dome. To je to, čo my robíme ako takou meštianskou optikou chybu, že my ho kritizujeme za to, že to robí, ale jeho voliči toto vyžadujú. sa líder musí byť silný, reprezentatívny, musí mať bodyguardov, silné auto a tak ďalej. Čiže podľa mňa tu ešte aj ten, tá, tá symbolická dimenzia politiky, okrem tej, o ktorej ste spomínali. Čiže on sa ukazuje s mladými milenkami úmyselne, ale prečo vlastne, čo je za tým, že tí ľudia to od neho vyžadujú? Prečo slovenský, povedzme, vidiecky volič chce mať takéhoto lídra? Neviem, či len vidiecky, práve o tom je tá moja kniha, že vlastne tí vidiečania sú aj v mesta, že my sme všetci vidiečania. V podstate na Slovensku nie je nejaké... E, naozaj veľké kozmopolitné mesto. Slovensko je vidiecká krajina z definície. Ale možno, že tam ide o nejaký ideál toho vidieckého vocovstva. Hej. Nie len na tej rovine, povedzme, takej virilnosti alebo takého ako mačovstva, ktoré samozrejme vieme, že muži na dedine tiež vedia byť dobre uprataní ženami, ale to vonkajšie vystupovanie, ten mačizmus je vlastne akoby delba, povedzme, politiky na mužskú verejnú a ženskú povedzme tu domácu, tak je, je dosť viditeľná. Ale je to aj v tých dimenziách povedzme mužského sveta, kde sú povedzme priateľstva, kamarátstva, kde sú nejaké väzby, ktoré potom fungujú v politických štruktúrach a podobne. Počúvate podcast Ráno hlas. Aby sme ešte zostali pri tej politike, vy v tej knihe píšete, že na Slovensku ešte nikdy nevyhral voľby nikto, kto by nepresvedčil vidiek, väčšinou sú to populisti a vy ste vlastne vypočítali, že sa to podarilo doteraz len Vladimírovi Mečiarovi, Robertovi Ficovi a Igorovi Matovičovi. Prečo je to tak? Neviem, tu si asi pomôžem. Ja si pamätám, iste analyzovali to viacerí, ale Sonia Somolány, politologička, kedy si povedala, že vlastne máme tu takú poisku vďaka tomu neočakávanému úspechu liberálno-demokratického projektu po roku 89 o neočakávanému z hľadiska teda tej historickej skúsenosti Slovenska ako modernizovanej spoločnosti podľa sovietského vzoru. A ten, tá pojska sa volá pomerný systém. A tu si pomáham, to nie je antropologická akoby interpretácia, skôr teda tá politologická. A tu nám vychádza, že vlastne jedno šťastie, ktoré máme, je, že na to, aby mohla vzniknúť väčšinová vláda, potrebuje podporu 75 plus 1 hlas v parlamente a to nás zachránilo na to majoritizáciou, ktorá povedzme zmietla liberálnu demokraciu v Maďarsku a v podstate dnes je v Polsku tak na hrane, ako to bude. Čiže v tomto zmysle by som povedal, že napriek tejto, dajme tomu, postagrárnej legacy, by sme povedali po anglicky, dedičstvu pozagrárnemu alebo agrárnemu dedičstvu s významným postavením nejakých romantických lídrov, práve takýchto populistov, demagógov, sociálnych a podobne. Napriek tomu teda máme nejakú povisku, ktorá nám umožnila sformovať vládu, konsenzuálne väčšinou vlády, koaličné vlády, ktoré teda zatiaľ Slovensko odlišujú od susedov napríklad v tom, že teda stále tu máme liberálne demokratický režim. Moja otázka vlastne bola, že prečo na tom vidieku vyhrávajú, a vy ste povedali, že Slovensko teda celé vidiecké, aj keď žijeme v mestách, vyhrávajú tí populisti. Že čím to je, že vidiek žela, žiada, volí presne takýto typ lídrov? No podľa mňa sa snažím aj v tej knižke to trošku napraviť, taký stereotyp o tom, že za to môžu nejakí zaostalí konzervatívni nacionalistickí vidiečania, nevzdelaní a podobne. A, a vlastne tvrdím, že hlavnou príčinou toho, prečo ten vidiek, alebo vlastne väčšina Slovenska volí takto, alebo polovica Slovenska minimálne volí takto, čo vlastne zase sa trasieme o výsledky volieb, je, že vlastne tá, povedal by som, osvietenská alebo tá racionálnejšia časť toho politického spektra, to líderstvo progresívne, dajme tomu, pokrokárske po slovensky, progresivizmus je pokrokárstvo, nedokáže ten vidiek osloviť 30 rokov v podstate, ignoruje tú identitu a tie potreby toho videckého voliča. Má to rôzne príčiny, možno k nim prídeme, ale jedna a hlavná možno je, že aj pochopiteľná z hľadiska tej dejnej trajektórii Slovenska je, že v tých povedzme 90. a 0. rokoch jednoducho vo svete dominoval istý typ globalizácie, ktorý favorizoval, dajme tomu, voľný trh, favorizoval isté akoby kozmopolitné multi alebo pluralitné spoločnosti, väčšinou meské, veľkomeské akoby identity a vzťahy, revolúcia v logistike, obchodovanie, zóny voľného obchodu a vlastne celý tento globálny systém vlastne nás pristihol už v podstate k koncu tej svojej éry a to je niečo, čo aj sa dalo chápať, že sme vlastne chceli sa približiť, dobehnúť a vlastne tie reformné sily, ktoré vtedy posúvali Slovensko, povedzme smerom do Európskej únie, spomeňme si na dve vlády, tak vlastne akoby sledovali túto trajektóriu tohto modernizačného hype alebo modernizačného trendu, ktorý v tom čase sa rozvíjal alebo akoby zažíval svoj vrchol v tom globálnom kontexte. Dnes máme trošku iný kontext a preto aj v tej knižke vlastne píšem, že potrebujeme sa nejak nasmerovať alebo nakalibrovať na ten akoby nový systém zjednodušenie ho možno vnímame ako nejakú zelenú transformáciu, úplne iné miesto bude tam ako komunít, o mnoho významnejšiu váhu bude mať povedzme pôda, príroda, zdroje rôzneho typu voda, ako sme si všimli, zase len populisti nám prijali zákon na ochranu vody a tak ďalej a tak ďalej. Ale ako keby sme o tom nerozmýšľali a ja tu vidím tú rezervu na tej strane tých progresívnych síl v spoločnosti, že vlastne nedostatočne reflektujú tú kľúčovú váhu toho vidieka, vidieckých voličov aj vzhľadom na tú transformačnú zmenu, ktorou momentálne prechádzame. No a čo by mali robiť, pretože o tom sme už mali veľa diskusí aj priamo s nimi, napríklad zo so stranou Progresívne Slovensko. My sme videli v roku 2020 pred voľbami, že obiehali každú jednu maličku obec na Slovensku. Viem, že Michal Trubán si niekde na vidieku podával ruky s dôchodcami v obciach, v ktorých potom nedostal ani jeden hlas. A on samozrejme to vyhodnocuje ako chybu. Čo sa stalo, že teda oni nedokázali osloviť tých vidieckých voličov, aj keď tam boli, aj keď sa s nimi priamo ano. rozprávali? Oni aj podľa mňa oslovili, ja vám poviem, čo sa stalo. Prišli krásni mladí ľudia v modrých tričkách do nejakej dedinky, každý ich tam rád videl, potrasol si s nimi ruky, potešil sa, že akí a vyspeli ľudia prišli medzi nich, ale hlas im nedali. Hey? No, a ale tu je podľa mňa ten problém. No, pretože im nepodúkli nič, čo by bolo im vlastné a čo by im pomohlo z ich perspektívy. Začnem z inej strany. Niekde som čítal, nerobím si štatistiky, lebo ja som antropológ, ja interpretujem každodenné vzťahy a kultúry ľudí, ale v niekde som zachytil, že na Slovensku je 4,4 milióna majiteľov pozemkov alebo lesných alebo niečo také. To je obrovská masa ľudí, ktorí nevedia a ani netušia, že môžu niečo so svojím majetkom robiť. A teraz, čo by bol štandardný ekonomický spôsob riešenia? No, dajme to nejako na trh, to má nejakú monetárnu hodnotu, poďme to vymieňať a bude to komodita a tak ďalej. Ale väčšina našich ľudí nerozmýšľa o dedovizni takýmto spôsobom, o svojom majetku, o svojom dedictve. Oni rozmýšľajú, že to je nejak niekde u kontextuálne ukotvené do vzťahov povedzme rodiny, príbuzenstva, vier. Príroda je s tým veľmi blízko spojená a oni trošku iný vzťah majú k tomu svojmu prostrediu a povedzme aj tomu svojmu majetku. Ale tam na tom majetku hospodária nejaké finančné skupiny dnes alebo mečiarovsky a smerácky podnikateľa, ktorí majú tisíce hektárov ich pôdy a títo ľudia z toho nič nemajú. Prečo politici niečo s tým nerobia? Prečo sa nezačnú zaujímať o to jediné hodnoty, ktoré tí ľudia majú? To je nejaká pôda, ktorú zdedili po predkoch, ktorá navyše má mať oveľa väčšiu hodnotu a význam v tej budúcej zelenej transformácii alebo prebiehajúcej zelenej transformácii. Čiže tu vidím spôsob. Oni tam prišli a začali im asi rozprávať o školstve, ako super treba sa učiť jazyky, ako budeme mať nanotechnológie a budú nás liečiť rôznymi mikrorobotmi a ako perfektne sme prepojení so svetom, čiže tá elitná transformácia tam bola, ten celý ako model ROW, bio, nano a neviem, čo všetko tam bolo, to potrebujeme modernizovať Slovensko, Slovensko, ale tým ľuďom to nič nehovorilo. Čiže podľa mňa treba sa zamerať na tie oblasti, kde, kde tí ľudia sú doma, to, čo ich zaujíma, treba naozaj urobiť program, ale nie ten populistický, ako robia, neviem, Ficovci, alebo hlasáci, keď sa v, onom, v folklórnych odevoch predvádzajú. Po Slovensku treba naozaj systematicky sa pozrieť, ako zvýšiť zamestnanosť na vidieku, povedzme, vylúčených komunít, ako to súvisí, ako tam napasovať tú zelenú transformáciu, ako vieme využiť tie kvality a tú hodnotu, ktorú tu máme. Ale to nikto nerobí populisti to nevedia, tí nikdy nič nevedeli, tí vedia akurát pomenovať, že čo ľudí trápia, zneužiť to vo svoj prospech, potom tí ľudia ich volia a najhoršie je, že vlastne títo ľudia na to vždy doplatia, na to, že volia, na, volia týchto nešťastníkov neschopných, ktorí tu 12 rokov žiadna vízia. Vy ste počuli niečo? Bolo tu kopa rečí o sociálno-demokratickom Slovensku. Vy ste počuli, videli ste niečo, že by tu vzniklo? Nič, úplne nič. Jedna nihilistická republika, kde sme si riešili stále len korupciu a proste neadekvátne verejné služby. Ale by ste počuli nejakú víziu, že by vám ponúkli títo kvázi sociáldemokrati za 12 rokov, keď teda tak kritizovali tých trhových reformátorov. Čiže vlastne my tu máme situáciu, keď máme pár racionálne uvažujúcich ľudí v tom politickom spektre, ktorí sa ale ešte delia medzi seba, lebo kto je väčší, alebo kto má väčší politický program. A vlastne nedokážeme tú akoby racionálnu časť populácie, ktorá si toto vie zrátať a nenehá sa tak jednoducho odradiť, ako zjednotiť pod svojimi šikmi. Čiže podľa mňa tam je, to je dvojitý problém. Nie je to len problém populácie, alebo nastavenia tej populácie, ktorú potrebujeme zistiť a potom ako adekvátne na to pripraviť nejaké politiky, ale aj samozrejme problém líderstva. Počúvate podcast Ráno na hlas ste spomenuli populizmus a ste ho teda skritizovali na pomerne veľké ploche, ale zároveň v tej knihe píšete niečo také, že potrebujeme progresívny populizmus. Tomu sa priznám úplne nerozumiem, aj keď ste teraz vlastne niečo k tomu dopovedali už, tak ako ste to mysleli? Čo je to progresívny populizmus, ako by mal vyzerať? Je to naozaj dobrá vec, keď hovoríte o populizme ako o niečom negatívnom? Ja nemám nejaký problém nazvať ľudovú politiku populistickou. Pre mňa antropologicky povedané je populistická každá masová politika, pretože musí byť, lebo sa musí nejak zjednodušenie obracať na široké vrstvy modernej spoločnosti. Čiže to by som ako povedal, že populizmus nevnímam len ako negatívny. Ja mu vždy dám nejaký privlastok, napríklad v tomto ficovskom zmysle a fašistickom zmysle, až takýto je radikálny populizmus, extrémistický populizmus, tak to volám reakcionársky populizmus. Hej, to, čo tu predvádzajú tí populisti, ktorých publicistika bežne takto označuje. A progresívny populizmus je pre mňa ľudová politika, ktorá dokáže akoby mobilizovať tých ľudí pre pokrokovú zmenu pre progresívnu zmenu, pre ako pokračovanie nejakého osvietenského ideálu alebo nejakého ako dobre správanej spoločnosti. No tu vám skočím do reči, že ak používame toto slovo progresívny, tak vy tým asi nemyslíte len konkrétne stranu progresívne Slovensko, ktorá to názov používa, ale asi kohokoľvek, kto Určite nie, hoci možno pokrokom. sa, naj, možno sa im teraz aktuálne v tejto konštelácii blížia tejto nálepke, ale samozrejme nie, je to veľmi široký, skôr taký analytický koncept, ktorý nie je by som povedal, populácie si ho neoslojí, tá má vlastne to, čo hovoríte vy, bežne aj v publicistike, aj v politickom diskurze sa používa ten populizmus tým negatívnym, ten národný populizmus alebo reakcionársky populizmus, alebo nejaký xenofóbny a tak ďalej. Čiže nie, myslím, myslím tým naozaj nejakú programu politikov, no sa tá strana môže volať úplne inak, nemusí sa volať pokroková, hoci aj také sme mali a dneska máme progresívnu stranu, lebo to znie lepšie, keby ste sa volali pokrokárske. Slovensko, tak to vie, čo... A to je vlastne presný význam toho, toho slova. Čiže máme na to aj slovenský výraz, ale ja tým progresívnym populizmom myslím politiku, ktorá vlastne bude sledovať taký východoeurópsky ideál, čo bol vlastne populizmus, keď sa pozrieme do 19. storočia národníkov v Rusku alebo na americký stredozápad v 19. storočí, ale môžeme ísť aj bližšie, v podstate Štúr bol prvý populista, hej, a Štúrovci, ktorí vlastne, čo to bolo, išli, vzdelávali, ako my sme sa učili v školách, že budili ľud, hej, osprostený, zalkoholizovaný, štrbavý, chorý ľud, ktorý proste nevedel nič, museli prísť a vlastne učili ho polnospodárstvu, polný domajší a ja neviem aký všelijaký. Skratka, ten edukačný apel tých elit, toto je veľmi dôležité, že obávam sa po, aj po skúsenostiach z karpatským typom sociálnej demokracie u nás, že jednoducho my nemáme na to, my nemáme na to sociálne vrstvy, aby tu bol nejaký solidný sociálno-demokratický program progresívny. Čiže tá politika musí byť populistická a ja som si tak trúfol ako nadizajnovať takú politickú tradíciu, ktorá na Slovensku má veľký význam a dá sa na ne budovať. Viem, že Mikuláš Durinda veľmi vedomé používal meno Milana Hodžu, prvého Slováka, premiéra Československej republiky, významného diplomata, mysliteľa, človeka z dediny, zo Sučian, ktorý vlastne pôsobil ešte na samom začiatku následníka trónu predtým tým, ako ho teda zavraždili v Sarajeve. Jednoducho človek, ktorý bol vždycky na tepe doby a samozrejme má aj rôzne akoby aféry s nimi idú to už tak býva, keď je človek v politike ale on e, bol jeden z mála koncepčne uvažujúcich e, predstaviteľov toho, čo by som nazval pokrokársky populizmus to bol líder agrárnej strany v medzivojnovom Československu ktorá vlastne mala vo vienku, alebo základná jej cieľová skupina boli agrárni samozásobiteľi, a mali a strední roľníci na Slovensku ktorí tvorili drvú väčšinu populácie Čiže oni sa snažili modernizovať družstevné, vzájomné pokladnice, rôzne takéto pred príchodom komunistov dávno vymýšľali ako a v podstate modernizovali krajinu, ale v tých jej parametroch, v tom, čo to vtedy Slovensko bolo, vtedy bolo Slovensko agrárnou krajinou. Čiže v tomto zmysle vnímam ten agrárny populizmus a spomínam tam ešte jednu tradíciu, ktorá je zhodou do okolností meska a to je tradícia Bratislavy nahlas snahy meskej mladé inteligencie, až by som povedal liberálnej inteligencie, ktorá sa postavila vlastne degradácii životného prostredia ku koncu komunizmu, keď vlastne neexistovali zdroje na nejakú ekologickú revitalizáciu, proste išlo to na doraz. Pamätáme si, aj ja si pamätám ako dieťa, zdochnuté zvieratá, kde tade po lesoch, od priemyselných havárií a podobne. A vlastne to je zaujímavá situácia pre mňa, na ktorej sa tiež dá stavať ako taká tradícia tej spolupráce tých mestských intelektuálov s tými vidiečanmi. Čiže ja som si to dovolil dať do takého ako jedného prúdu toho progresívno-populistického myslenia na Slovensku, že by to mohlo mať nejaký ako efekt na politické hnutie. To nikdy nebude väčšinové hnutie nikdy nezískame toľko, koľko majú ja neviem, Ficovci, Mečiarovci. Ale mohli by sme získať viac ako fašisti, povedzme. Možno tých 15-20% by tej populácie práve s tým prispením vidiek, alebo my s mestom nevyhráme voľby, ani nedokážeme zmeniť krajinu, ale vlastne s tým, s tou podporou ako tých uvažujúcich vidiečanov, ktorých je veľa a my ich podcenujeme v meste. Oni žijú v svojom svete, snažia sa bojovať s tým, čo majú okolo seba a proste zvelaďovať ten svet okolo seba. Nevieme im pomôcť, nevieme im podať pomocnú ruku, riešime kreatívny priemysel, riešime globalizáciu, možno vojnu. Pred nich aj tá vojna je cudzia. To je ďalšia vec, že vlastne my všetkých sme ich, povedzme len taká tretina populácie je úplne dezorientovaná, osprostená tými propagandistickými webmi a podobne. Ale nám ukazuje, že až 50% ľudí sú nejaký taký zvláštny druh pacifizmu, alebo tie čísla variujú v tých výskumoch. Ale povedzme štvrtina až tretina z nich, to nie sú nejakí putinisti. Hej? To sú len ľudia, ktorí keď sa aj ho pýtate, no ste proti vodne, no samozrejme, kto by nebol. Hej, to sú skôr ľudia, ktorí majú presne ten poznagranný ideál v sebe, len sa do ničoho nestará, lebo nevieme, ako to vystreli a zase len nás budú tu pucovať. Hej. A my z mesta sa hovorí, a čo sa neozvete, prečo sa nebuntujete, prečo nie ste občiansky angažovaní. A oni majú svoju skúsenosť a vlastne táto skúsenosť týchto ľudí možno chýba tej pokrokárskej politike, že vlastne na ňu by mala viacej hľadieť a na nej viacej stavať. Ale v akom zmysle, že sa jednoducho nebudeme montovať do vecí, ako ste povedali, že nebudeme vyjadrovať názor len preto, že, ako ste povedali, že oni sa vlastne tak trochu boja na tom výdieku, že ako to dopadne? Nie, že nebudú mať názor, oni nevidia, že to má zmysel. To je horšie, podľa mňa. Oni by sa aj ozvali, oni by aj fungovali, ale nevidia, že ich má kto reprezentovať a že sa to dá zmeniť. Tak preto sa nikam ako nehrnú a možno z toho sú také tie riešenia stredu. Hej, to je veľmi populárne na Slovensku hovoriť, že my sme niekde v strede, názor je v strede. Prostred, ano, Áno, pravda húbosť. je prostred. pravda je Ale nie to... je to čistý alibizmus, alebo na druhej strane možno, akože druhá možnosť k tomu alibizmu, dezorientovanosť, že keď človek nevie, kde je pravda, keď sa na ho tam tie proste konšpiračné veci a teraz ste tá Helena pošla reťazový e-mail alebo na Whatsappe nejakú úplne obludnú konšpiráciu a na druhej strane si možno ten človek prečíta aj nejaké seriózne noviny a nevie sa z toho vysomáriť, že nevie, kde je pravda, tom, tak si povie, no tak niečo na tom bude, možno na každej z nich pes vetra sa ani listok na strome nepohne. Tak keď sa neviem zorientovať, tak najľahšia možnosť vlastne je povedať, že pravda bude asi niekde uprostred. No, tu môžeme hľadať príčiny všelikde, vrátane, ja neviem, krízy tradičných autorít, ako sú, povedzme, kniazy a učiteľia, až po, ja neviem, školský systém a jeho nedostatky, alebo nejakú ekonomickú frustráciu, ktorá sa potom takto prejaví. Ja tie konšpirácie vidím skôr ako by produkt takej tej osobitej pozagrannej kultúry alebo posedľackej kultúry, lebo väčšina tých ľudí nechce odísť na východ. Vy ste čuli, že by niekto chcel emigrovať napríklad do Ruska. No videl som toho jedného, čo tam preplával v reke a potom sa hneď A um, To je zaujímavé, že, tí, tí, že tam je niečo iné. To znamená, tí ľudia nechcú ruské dôchodky, ani ruské dovolenky, ani nechcú ísť do Ruska. Okrem toho, že by si radi pozreli Červené námestie, Vysvietené alebo Petrohrad. Oni chcú byť tu, ale nejakým spôsobom im je sympatické, že tam ten Človek je, povedzme, ten, ten, vrah detí a ten akože, agresor na Ukrajine, stelesnený v prezidentovi Ruskej federácie, že je vlastne nejaký hrdina, ktorý sa postavil celému svetu. A že on je tá teda alternatíva. Že síce my ju nechceme, lebo my sme stále za NATO, tam je tu dobre. Je v tom istý paradox, je v tom možno istá akoby, aj morálna dilema, ale len z hľadiska tej našej mešťanskej morálky, ktorej očakávame, že platí deklarované. Hej, že, že, platí, či a postoje, že akoby mali by byť v súlade. Na vidieku ale, to neplatí? No neviem, či na vidieku, ale v tomto pozagrannom prostredí, aj v mestách, nie je problém, veď sme si spomínali, že nie je problém, keď vás okráda vlastný líder. Nie je problém, že je šéfom mafie, vám sa to páči. Čiže tu máte stále túto dichotómiu toho verejného a súkromného. E, máte konzervatívnych politikov, ktorí, ja neviem, jeden má 14 detí z... 13 ženami, či koľko, ďalší má kopu mileniek, rôznorode, ešte dokonca šéf KDH je preženený, viete, ako mohol sa rozviesť. A ľudia vedia, že páni majú osobitnú morálku. Hej? Tým môžu, či oni môžu drístať o konzervativizme, ale môžu sa správať ako, ako nehatení, bohapustí liberáli v podstate. Hej, to je to napríklad... Aristokrati, kedy si možno... alebo, alebo presne tak, podľa mňa, toto je ten model, ktorý sa im páči tým ľuďom, alebo ktorý im je minimálne sympatický, vedia aj za komunizmu sme mali takýchto papaláši, sme ich volali a to vraj pochádza ešte od prvorepublikových čas, od argalášov, teda argaláši to boli politickí nominanti agrárnej strany, tiež tá korupcia, alebo ten nepotizmus, to nie je niečo nové e, súčasné. Čiže tam treba vidieť, že vlastne ten Putin je frajer, on im to ukáže, on, oni, oni toto podľa mňa vnímajú, to sa im, to sa im páči. Čiže takto, Tretina z nich sú stratení, podľa mňa, tu to sú totálne osprostení, zmanipulovaní, nešťastní ľudia. Ja oh, im hodíte, Im hodíte, im gejovia ničia život, im proste utečenci krádnu sliepky, no strašné veci im robia. tým. To sú nešťastní, frustrovaní ľudia, to je dlhodobý proces, to sa nedá vyriešiť jednými voľovami a tak ďalej. Ale potom je tam taká, povedzme, štvrtina až tretina, ktorí sú tí to, že pravda uprostred. A tých, podľa mňa, na tých sa treba zamerať a s nimi. Pracovať a ako vysvetľovať, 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 a to je naša úloha. Mňa napríklad za to platia, že vysvetľujem a vysvetľujem a vysvetľujem, lebo som zamestnanec z verejnej vysokej školy a mám v podstate kázať. My sme tu ako, dáme tomu, štátna elita a sme platení na to, aby sme chodili po kraji a, a budili ľud, ako štúrovci chodili kedysi. No len problém je potom ten, že kým u ľudí je to v podstate pochopiteľné a môžeme to tolerovať, že teda majú niekedy taký názor a pravda je ani ľavá, ani práva, ani konzervatívna, ani liberálna. My sme niekde medzi východom a západom a podobné bludy, tak na univerzitách sú podobní šarlatáni. Však sa pozrite, kto kandiduje. To sú predsa univerzite vzdelaní ľudia. Ešte aj za fašistov kandidujú univerzitne vzdelaní a no, ale ľudia. Ale no, keď si potom pozriete, že na ktorej škole uh, si spravil doktorát uh, a z čoho, tak ja som včera náhodou videl teda dizertačnú prácu predsedu KDH, ktorý vlastne sa zaoberal tým, že ako kombináciou telesnej výchovy a náboženstva, ako môžete, ako je ten výraz, že evangelizácia alebo nejaká vlastne výuka náboženstva pomocou pohybového aparátu alebo pohybových aktivít, že to nie je nejaká vedecká práca. My máme na Slovensku kopec ľudí, ktorí vlastne on tam má napríklad kapitolu, že pohybové aktivity v Biblii, podobné veci. Čiže to nie je nejaká exaktná vedecká práca. Máme na Slovensku kopec univerzit, ktoré rozdávajú tituly takýmto spôsobom, že vlastne tí ľudia nemusia reálne robiť výskum, aby dostali doktorát, ale vlastne napíšu si niečo takéto. A samozrejme, nehovorím o Andrejovi Dankovi a ďalších, ktorí majú uh, všelijaké pochybné doktoráty, tituly. Mám tam takú esejku... Igor Matovič, Boris Kolár, aby sme neboli nespravodliví, ten šéf KDH to možno aspoň neopísal. Hej, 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 ja uh, mám tam takú esej o ako intimite štátu a mňa tam teda, ja trošku odbočím, lebo mňa tam zaujíma tá symbolická rovina toho uh, toho uh, diplomu. Hej. To je zvláštne. Napríklad ako Boris Kolár nepotreboval predsa diplom zo Skalice aj tak bol predseda parlamentu, aj stále je druhý najvyšší ústavný činiteľ, alebo na správu v Lekov v Donovalovu nepotrebuje byť magister. Ani, ani, ani Matovič, Matovič, že To sú veľmi zaujímavé veci, či tam je nejaká symbolická hodnota vzdelania, ktorá tu stále akoby je. Čiže ja to vnímam pozitívne. E, dokonca aj to, že tie plagiaty sa objavovali, že sa o tom toľko hovorí, že sa hovorí tým pádom o kvalite alebo o požiadavkách na kvalitu vzdelania. Čiže toľko ako odbočka a teraz v tej otázke o, o, diplomoch a o výskume. Nie som si istý, či my vieme najmä v takýchto akoby disciplínach humanitných, ale aj mnohých sociálnovedných, povedzme možno psychológovia to majú jasnejšie a s ekonomami, povedzme my ako antropológovia menej, možno historici a estetici, filozofi sú zase niekde inde. Čiže tu by som ako nejak O tom, na tom výskume nebazíroval. Závisí naozaj od, od disciplíny. Ale to, čo podľa mňa nedokážeme u nás v akademickej komunite robiť, je presne zbaviť sa tejto diktátu nejakej priemernosti. Hej? Že aj tam sa prejavuje tá že keď sa niekomu darí, alebo keď niekto ako je šikovný, tak ho treba rýchlo ako znivelizovať. A keď, sa, keď si pozriete, ako sa rozdeľujú granty stále, nikto to samozrejme neprizná, nemôžete to ani nikoho obviniť, preto nič nemenujem, ani inštitúciu, ani ľudí. Ale vidíte, že to má ako nejakú sociálnu funkciu primárne. No a tu musíme si veľmi oddeliť, tak ako oddelujeme zdravotnícke výkony, ako oddelujeme, ja neviem, regionálnu pomoc alebo daňové zvýhodnenia, tak musíme si aj povedať, v tom školstve, že dobre, do istej miery toto je sociálna pomoc, teraz ideme riešiť, ja neviem, zamestnanosť v Prešovskom kraji a potrebujeme tam aj nejaké akoby, bakalárske diplomy vydávať a potrebujeme ľudí do štátnej správy, tak proste posilníme túto nohu a tu, povedzme, potrebujeme špičkový výskum, ale my nepotrebujeme ho pro forma, aby si v nejakej agentúre pre podporu potom porozhadzovali podľa toho, kto koľko má právnikom, toľko psychologom, toľko historikom toto a potichu potom nejaké bodíky na Darmo máte hodnotenie externé, ale tam vlastne musí byť spoločenská obednávka. Môj úžasný kolega a učiteľ Juraj Podoba to aj napísal niekde dávnejšie, že pokiaľ nebude požiadavka zo strany rodičov a populácie po kvalitnom vzdelaní, tak to jednoducho kvalitné vzdelanie nebude. Oni možno ale nevedia rozlíšiť, čo to vlastne kvalitné vzdelanie je. Nie, len, sú, nie, nie mnohi... len, oni ho nepotrebujú, lebo som začal tým symbolickým významom diplomu. Vám stačí diplom, veď hodzde si ho kúpa, kúpite na vratnici proti podpisu, nech sa páči a máte diplom. Čiže toto je vec, ktorá sa tu u nás málo doteraz dôrazňovala. Jedna podľa mňa, alebo jedna z hlavných sfér, o ktorých teraz oveľa viac hovoríme, je potreba nejaké naozaj vzdelania, kvality vzdelania, ale nie ani tak z nejakého vedeckého, zisku alebo z ako sa to často hovorí, nejakých vedeckých poznatkov, ale vyslovene z hľadiska také tej reziliencie spoločnosti, aby sme dokázali odolávať týmto hlúpostiam, ktoré sa tu na ja, nás no to som tým a vysloval, sveta. A teraz to až 30 niekto robí výskum. Veď, aký vedecký učiteľ. Kľúčové je, alebo aj učiteľ v základnej školy v Bratislavskom kraji kľúčové je základné školstvo, stredné školstvo. Ja teda neviem, toto je taký môj názor, nie som expert na to, ale my ako nepotrebujeme alebo nemáme na absolventov Nobelových cien. My nemáme na to infraštruktúru vedeckú. My máme pár jednotlivcov, ktorí možno niečo dokázali, ale to sa dá robiť niekde inde, kde tá infraštruktúra je, ale to, čo je tu žalostne zanedbané, to je vlastne investícia do do školstva, do učiteľov, do, do vzdelávania takého racionálneho normálu. Však tí učiteľia sú osprostení takí, že oni sami hoaxi šíria. Poviem vám taký príklad. Ešte v 90. rokoch som bol v jednej neziskovke ako študent politológie vtedy a boli sme súčasťou takého cyklu prednášok a jas po Slovensku. Vtedy sme vlastne vysvetlovali potrebu integrácie do západných štruktúr, vtedy sa blížil vstup do NATO a tak ďalej. A boli na to poskytnuté peniaze nadácie o otvornej spoločnosti. A so tiež som bol v mnohých mestách a v jednom na východe mi ukazoval, a bol k tomu aj taký nákup, vždycky to bol väčšinou učiteľ histórie, alebo Slovenčiny, alebo niekto občanské nauky, ktorý nás tam vítal ako študentov vysokej školy a my sme sa s tými študentami zhovárali a mali sme tak ako s nimi takú debatu že čo vlastne Slovensko potrebuje, kam chceme ísť. A oni mali tá, na to taký budget, že si tí učiteľia mohli z tých nadácií toho Georgea Šroša kúpiť nejaké učebné texty a knižky a tak ďalej. A ten pán mi tam hrdou ukazoval, ako všetky tie ľudácké knižky o tom, že si kúpilo Slovensko v štáte, o tých akože historikov, ktorí sú jemne povedané kontroverzní a v podstate neakceptovaní verejnou dominantnou nejakou historickou vedou u nás alebo vo svete. Čiže je to veľmi zaujímavé, že ako sa u nás dokážeme vysporiadať s tými toho, ak sami. Iba sa vrátim k tej pôvodnej myšlienke, že vzdelávanie učiteľia, ich pozme, kozmopolitizácia, my potrebujeme tých učiteľov zase podporiť, vychovať. To je najdôležitejšie pre budúcnosť krajiny. Počúvate podcast Ráno na hlas. Vy v tej svojej knihe píšete, že aj ten vidiecky človek, aj tento postagrárny a možno aj ten zakonšpirovaný pochopí jednu vec, keď nám niekto robí hambu. Keď napríklad nejaký politik robí v zahraničí hambu. Má podľa vás zmysel týmto ľuďom vysvetľovať teraz pred voľbami, že napríklad keď budeme tam mať znova fica, bude nám robiť hambu v zahraničí? Ja neviem, či nám Fico bude robiť hambu, lebo mám dva príklady. Jeden od kolegov z Londýna, jeden profesor z Londýnskej univerzity, mi ešte počas Zurindových vlád to bolo, rozprával o návšteve sociálno-demokratického lídra zo Slovenska, ktorý zanechal veľmi dobrý dojem mali z neho úžasný pocit e, ako európskosti, sociálneho demokrata. A to už bolo asi dosť dávno, nie? Bolo to dosť dávno, ale chcem iba tým povedať, že Fico, keď pôjde do Bruselu, tak sa nebude chovať tak ako pred svojimi voličmi. To je, že... to, to, vieme, že on má ako keby dve tváre, ale zároveň už sme videli aj ten jeho prudký boj proti migračným kvótam, ktoré teraz by sme vlastne potrebovali, lebo zrazu cez Maďarsko prúdia migranti k nám a keby bol teraz mechanizmus na prerozdelenie, tak by sme ich mohli prerozdeliť niekam do Polska, Portugalska a tak ďalej, čo nemôžeme, lebo Fico bojeval proti migračným kvótam. Čiže on sa dokáže postaviť Bruselu, to je vlastne ten narratív, ktorý predáva aj doma a on teraz tvrdí, že sa inšpiruje Viktorom Orbánom a pôjde nám aj akože all out, čiže so všetkým na, s kožou na trh s týmto ako keby sentimentom hrdinu, ktorý bojuje proti celému svetu, ako ste to pomenovali. No ale zase to bude podľa mňa, to bol ten druhý príklad Viktor Orbán, zase to bude len doma. Hej, Viktor Orbán Drvivej väčšine prípadov, hlasuje absolútne lojálne, aj dokonca za sankcie proti Rusku. To len doma to predáva tým svojim nešťastníkom v no, teda ne Maďarsku, Viktor Orbán. No ide o to, čo považujete za hambu. Niekto to považuje za politické umenie, takto ako vedieť e, lavírovať a vedieť takýmto spôsobom. Toto neviem, či práve, že je ten dobrý príklad e, hamby. Hambou sa to stane, viete, pff, to sú istí, už sme to trošku spomínali, že týmto typom lídrov sa odpúšťajú aj, aj, aj horšie previnenia. Morálne nevidia problém ľudia, ja neviem, že niekto chodí na Mercedese vládnej na zmrzlinu a popritom teda tam má nejakú svoju kamarátku, nejaký vysoký ústavný činiteľ, alebo do lekárne, či kde to išli počas, počas zákazu. Lebo to je normálne, ľudia to ako bežne, alebo že do supermarketu si ide manželka nakúpiť na, vo vládnej limuzine. Hej. Čiže týmto neviem, že čo, čo aký druh hamby by tam bol, ale pamätám si, že podľa mňa nejaký druh hamby zafungoval pri tom, keď Slovensko nebolo súčasťou Európskej únie. A to nám pomohlo veľmi, že tá čierna diera, ten pocit vylúčenosti a aj dokonca toho pocitu na hraniciach, ten pás bol slabý tak jednoducho to malo nejakú váhu a myslím si, že vtedy sme mali to geopolitické šťastie, že vlastne to Slovensko bolo akoby vyčlenené spomedzi tých susedov a my sme sa necítili horší ako Češi alebo Poliaci alebo Maďari. Teraz žiaľ, tento vonkajší tlak neexistuje, čiže rozmýšľam nad tým, že čo by mohlo provokovať hambu, alebo čo by mohlo vytvoriť hambu. Ešte mám jednu tému. Podľa vás, čo sú také najčastejšie mýty, ktorým Slováci veria? Je to možno úplná hlúposť, ale vlastne možno mnohí tomu naozaj veríme. Že majú pekné ženy, iba oni. Že sú pohostinní osobitne, iba oni. Že všetko, čo máte, proste ten parameter, Slováka je do značnej mier mýtu, že sú obeťou nejaké histórie, že akože stále niečo okolo nich akože sa deje, že nie sú aktérmi svojho vlastného politického života. Hej, to celé tie, tie, by som povedal, utiekania sa k veľkomoravským mýtom a v podstate polorozprávkam, lebo tam tie Akoby historické dôkazy o mnohých veciach chýbajú. Často používam u študentov príklad, že vlastne Veľká Morava nebol nejaký feudálny štát, že to bolo niečo, ako voláme v, v oceánii chiefdom, že to bol nejaký kmeňový zväz skôr, hej, v podstate naozaj ten feudálna štruktúra prichádza s uhorským ranohorským štátom. Ale to je na debatu samozrejme historici, archeológovia o tom diskutujú veľa fundovanejšie ako ja. Mňa to skôr zaujíma ako taký, tak, taká, taká mytologická súka do toho nášho tisícročného boja, to je ďalší mýtus, ktorý máme. A takto by sme mohli pokračovať, ako, že nikto nám nerozumie, nikto nás nemá rád, my sme, alebo naopak, že nás všetci majú radi, lebo my sme takí, že s nikým nie v konflikte a že my sme vlastne taký mierumilovný národ, to je úžasné. To, nenávidíme všetkých gejov, sírčanov, iračanov, ukrajincov, ale pff, my sme mierumilovní a, a, tak ďalej a tak ďalej. Dobre, ďakujem vám za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Všetky podcasty z pravodajského portálu Actuality SK nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách. Šéf-redaktor SK Peter Bárdy prichádza s knižnou novinkou Fico posadnutý mocou. Dámy a páni, predo leží milión eur. Kniha je príbehom najvplyvnejšieho politika, ktorého túžba pomoci bola silnejšia ako služba štátu odkrýva svedectvá politických oponentov, stovky hodín diskusí a desiatky e-mailov s priamými politickými svedkami. Knižnú novinku nájdete na obchod.aktuality.sk.